Ideme na to. Klapka! Ahojte! A to treba furt ich zdraviť? Ja by som ich pozdravil. Ahojte! Zlci, vítaj, čau! Dobre, ideme na to. Zdívame si na mňa. Už môžem? Ja sa tam budem hambiť. No. Aký vzduch teplý. Studené jak soboli hovno. Kolená, ramená, kolená, palce, kolená, palce. Dobre, ďalej. Potrebujem tyčink. Pičinky. Počkaj, ešte raz. Pičinky, to bol tyčinky. A dnes si ukážeme cvik, ktorý sa volá lastovička. Proč? Už sme ho tu síce mali, ale dnes to bude malý refresh, pretože vám to ukáže Tereska. Dobre. Na čo je ten cvik dobrý? Ja neviem už. Poprvé, skvelá stabilita. Po druhé, skvelá propriocepcia. No čo t***va je? Čo to ale znamená? Pane Bože! Propriocepcia. To je jav, kedy si uvedomujete svoje telo v priestore. Takže, keď nemáš dobrú propriocepciu, nevieš dobre chodiť. Jednoduché. Je to možné? Je. Musíš stresne. Není som akože v pohode, ale... To je najsilnejš! Keď vedel to A few moments later... Pomoc! Ja vám máš rada! Strašne. Yes!